Chceli sme žiť trošku spätí s prírodou, tým pádom sme rozmýšľali o nejakom ekologickejšom riešení a Talpa House nám ponúkla možnosť postaviť si dom s tým, že by sme žili priamo v prírode, priamo obklopený prírodou a to bolo asi aj to podstatné, čo sme požadovali a získali. Obavy z bývania v takomto dome sme nemali, pretože už sme videli viacero takýchto riešení a tak sme v podstate išli na istotu. Prvé dojmy bývania v tomto dome boli veľmi príjemné. Bolo to veľa svetla, prišli sme sem žiť na jar, to znamená, že bolo tu všetko tu pučalo, všetko tu hučalo, všetko tu rástlo, takže to bolo fakt, že príjemné. Teplota v interiéri samozrejme kolíše počas roka, ale je, dá sa povedať, stabilizovaná a nie sú to také výkyvy, ako sú výkyvy vonku. To znamená, že ten dom funguje a dokáže vytvoriť príjemné prostredie, či už v lete alebo v zime. Každopádne okná nám veľmi pomáhajú v tom, aby sme dosiahli aj v zime veľmi príjemné prostredie bez kúrenia. Posledné leto sme mali napríklad teplotu maximálne 24-25 stupňov, aj keď teploty vonku boli 36. A v zime sa dokážeme dostať takmer na tú istú teplotu, pokiaľ je vonku slnečno a môže byť aj mráz. My vieme dosiahnuť bez kúrenia teplotu 25 stupňov. Ono to úplne, že sála, toto tu sála, okná sú jak radiátory, je to super. Ako tie okná bola veľká investícia, bolo to, čo sme potrebovali a tak to má fungovať dom, som rád. Teplota v zime, keď tu nekúrime a nie sme tu, a opäť závisí od poveternostnej situácie, ale pokiaľ tu nie sme zo pár dní, sme to testovali a dostali sme sa na 17 stupňov po týždni. Takže teoreticky dá sa povedať, že sa tu dá existovať aj bez kúrenia, ale nie úplne príjemne. No. V zime sme nepotrebovali príliš veľa prikurovať do priestoru, ale potrebovali sme vykúriť vodu, keďže si sami kúrime. A teda zohrievame vodu. To znamená, že my sme v podstate kúrili pevným palivom, keď sme potrebovali zohriať vodu. To prirodzené prostredie vnútri domu nám to až tak veľmi nevyžadovalo. Dokázali sme tu existovať pri 19-20 stupňoch v zime. Čo sa nadmorskej výšky týka, sme v 500 metroch nad morom, to znamená, že nie sme úplne v podunajskej nížine. Zimy tu bývajú trošku studenšie, letá tu bývajú tiež sviežejšie, ale nemyslím si, že by sme mali problém kvôli tomu, že by sme dokázali vykúriť ten dom, alebo že by sa ten dom správal nejako inak, ako by sme chceli. Vykúrovali sme si len kvôli tomu, aby sme dosiahli, že máme teplú vodu a aby sme temperovali dom. Zimy tu bývali aj také, že sme boli zahrabaní pod snehom a v podstate to bola len navyše izolácia. Ako náhle nasnežilo a zasvietilo slnko, tak my sme si otvárali a vetrali, pretože tu vážne bolo teplo. Akože seriózne 26 stupňov v zime by som nečakal bez kúrenia. Kvalita vzduchu, ja si myslím, že je dobrá. Neviem to posúdiť, opäť nemám nejaké exaktné merania, ale nemyslím si, že potrebujeme rekuperáciu. Máme to prirodzené odvetrávanie, a vetráme aj v zime, my s tým nemáme problém, takže ja si myslím, že vzduch tu je dobrý. Rekuperáciu sme ani neriešili myslím si, že žijeme v prostredí, kde ten vzduch je dobrý a nepotrebujeme nejako sa uzavrieť. A zároveň chceme žiť s tou prírodou. Nie je to o tom, že by sme sa chceli uzavrieť a byť samostatne, bez vplyvov. Čo sa technológií týka, uvažujeme o tej fotovoltaike, aby sme znížili ešte viac náklady, čo sa elektriky týka, lebo v podstate my tu iné náklady na prevádzku domu ani nemáme. Máme vlastnú studňu, plyn nemáme do tejto lokality dovedený a ani nebude dovedený, takže tým pádom my sa spoliehame na elektriku, spoliehame sa na prírodné zdroje. A splášková voda sa rieši koreňovou čističkou, ktorú spätne privádzame naspäť do záhrady, ktorá je na streche. A čo sa iných vecí, studňu máme klasicky svoju, takže tam nemáme problém s prípojkou. Jediné, čo tu my máme, aké náklady okrem hypotéky, je elektrika a internet. Výhody oproti bežnému domu, úprimne neviem posúdiť. Som z Čížaku, takže je mi to ťažko posudzovať, ale keď sa rozprávam so známymi, tak cítim ten rozdiel v kvalite vzduchu, hlavne kde je rekuperácia. Nie som si úplne istý, mám až klaustrofobický pocit niekedy, že si jednoducho neotvorím okno, ale keď chcem vyvetrať, pustím si rekuperáciu. Nepríde mi to prirodzené pre mňa ako človeka,
tým pádom nad tým ani neuvažujeme. Ale myslím si, že máme kvalitnejší vzduch. Svetlo v interiéri máme zabezpečené veľkými oknami, svetlovodmi aj svetlíkmi, takže ja si myslím, že aj v tých zadných miestnostiach je ho dostatok na to, aby sme normálne dokázali fungovať. Samozrejme, v predných častiach domu máme miestnosti, kde sa žije, to znamená obytné miestnosti, a tam je toho svetla viac, než by sme potrebovali niekedy. V extrémnom počasí dom, ja si myslím, že funguje dobre. Ja mám pocit, taký vnútorný pocit, keď aj sú búrky a plieska to všade hore-dole. Ja mám stále pocit, že som ako keby v bunkri. Takže ja mám pocit bezpečia určite viac tu ako na nejakom dome v strede ničoho a postavený do výšky. Energetická spotreba domu podľa certifikátu je A0 a dovolím si tvrdiť, že sledujeme už 3. rokom spotrebu a tým, že sa učíme stále existovať s tým domom, tak každý rok sa dokážeme stiahnuť tú spotrebu minimálne o 20%. Takže si myslím, že je to dobre, len s tým treba sa naučiť pracovať, samozrejme. Spotreba elektrickej energie bola prvý rok 8 MW, približne 8,4. Druhý rok sme sa dostali tým, že sme spravili nejaké úsporné opatrenia, sledovali sme to, dostali sme sa na 4,3. No a tretí rok teraz v septembri sme na 80% z minulého roka, to znamená, že predpoklad je, že sa dostaneme pod 4 MW za rok. K tomu ešte samozrejme príde fotovoltaika budúci rok, takže očakávam spotrebu na nejakej úrovni 3 MW, čo by bolo super. 3 MW budú približne 50 eur mesačne. Pod zemou mám pocit, že je tichšie, áno, samozrejme, lebo sme v podstate ako keby v jaskyni, dá sa povedať, hej, betónový skelet a zem na tom. Nemám pocit, že by som to vedel takto posúdiť v prostredí, ako sme. Myslím si, že by to bolo v viac zastávanej zóne lepšie posúditeľné, ale každopádne cítime, že žijeme v prírode. Tá spätosť s prírodou sa prejavuje tak, že sme dokázali využiť priestor na streche, kde máme vlastne záhradu a nemuseli sme riešiť dodatočné priestory na pozemku, ktoré môžeme využiť inak, napríklad na ovocný sad a podobne. Byť off-grid je asi už taká aj trošku nutnosť. Musíme trošku rozmýšľať aj o tom, čo po nás zostane. Pre nás je to veľký bonus. Sme aj ďalej od civilizácie trošku, takže my sa nemôžeme spoliehať na to, že za každým budeme mať všetky zdroje aj počas búrok, aj počas snehových kalamít. Tak jednoducho sa potrebujeme nejako zabezpečiť, aby sme dokázali existovať. Obidvaja pracujeme z domu, tým pádom tá fotovoltaika, keď nám náhodou vypadne elektrika, nám pomôže aspoň uložiť si nejaké dáta bez toho, aby sme ich stratili. Vodu máme vlastnú, nepotrebujeme riešiť kanalizáciu, keďže máme čističku. Je to trošku náročnejšie na údržbu, ale v tom konečnom dôsledku je to určite bonus. Počas výstavby sme komunikovali s projektantami v Talpa House aj s realizátormi. Riešili sme viaceré problémy aj za behu, bohužiaľ sa to stalo samozrejme, ale všetko sme doriešili ku spokojnosti. A ako jeden príklad môžem spomenúť svetlík, ktorý sme riešili dodatočne úpravou nosnosti strechy, pretože sme potrebovali viac otvoriť a získať viac svetla. Tým pádom sme prerušili nosné trámy a vyriešili sme to v priebehu pár týždňov upraveným projektom a nemyslím si, že s tým bude niekedy problém, pretože staticky je to v poriadku.